Aby sa vám lepšie zaspávalo, to je zlý začiatok po tomto, čo ste práve počuli. No, známa a slavná herečka Kate Beckinsale pred pár mesiacmi prišla o svojho štvornohého miláčika, kocúra menom Clive. A keďže sa s touto bolestivou stratou nevie vyrovnať, každý večer zaspáva v posteli s rakvičkou, v ktorej je kocúrov popol. No. Ja mám rada zvieratá, ale čo ja viem, už ako s rakvičkou. No, nie, ja som mal kamarátku, ona sa žiaľ spáchala samovraždu, pretože tiež chcela spávať s rakvičkou, so svojím miláčikom, s jeho popolom, a ona si obľúbila slona. Sa nezmestil do postele. No. Mne zase nedávno suseda spomínala, že jej mačka nosí stále mŕtve zvieratá akože pred dom. A tak ja hovorím, že však ale pani suseda, nebuďte neslušná, však ochutnajte. Hej? A odhryznite si. A druhej zase susede zomrela mačka a mi plakala, že tiež, že pán suseda, ja by som chcela presne takú istú mačku, ako som mala doteraz. Hovorím, pani suseda, a na čo vám budú dve mŕtve mačky? Ty si teda... Sú to mačky, nie psíky, to by sme si nedovolili o psíkoch žartovať. Nie, ja mám tri mačky a nosia mi. Aha. A ochutnávam. Tak, dobrá gazdina. Včera taký vrabec, španielský vtáčik hneď. Ale tiež, moravský, tak, nie? Moravský vrabec. Vidíš, čiže keď donesie najbližšie, tak bude moravský. No, vidíš. Poviem, skúsi že... Skúsi objednať. Veď skúsim mu povedať, či dlho... Mne donesie niečo. Ja spíšku klobásu by som chcel. Nie, to oni... Oni, bohužiaľ, vtáčiky a myši, no, bohužiaľ. Čo robí s tým kocúrikom tá pani herečka pred spaním? Si ho popresýpa, alebo si otvorí rakvičku a on je tak pekne najemno spálený, že to tak hladká, je to príjemné? Neviem. To iba tak si myslím, že a to... A takto, hej. Múrko. Zase sme pri tom zvone. Už prestaňte s tým odsávacím týmto, lebo zase sme tam. No. Ja myslím, že nie, nič lepšie na záver ako mŕtvolky, čo? No. Tak ale ja to možno odľahčím iným smerom. Viem, že raz tak taká stará pani, ktorú už akože to mala nahnuté, tak bola za kňazom a tak vravela, že prosím vás, že ja viem, že moje deti budú vymýšľať, ale ja vás poprosím, keď ma spopolnia a toto, aby ste ma rozsypali tu na za rohom v tej herni s automatmi. Že preboha, že prečo tam na takéto miesto ma chcete? Ona bude mať istotu, že každý deň budem pri svojich deťoch. No, je to posledná téma, budem sa lúčiť. No, mne je to čudné toto, akože naozaj pri všetkej úci ja mám rada zvieratá, ale ja zaspávam teda v posteli so zvieratami, ale so živými, tak preto mi je to čudné. Proste dve mačky, tri mačky, psi. Ploštice. Počkaj, ale to ideme na sodomiu teraz? Nie, nie, no tak ja ich púšťam. Viem, že to mnohí neznášajú, ale ja to proste znášam. Potom sa čiže ja spiam... sa muž bojí vírusov. Nie, ja som chcela povedať, že ja spávam so zvieratkami, občas aj s vlastným mužom, takže, milí priatelia, keď si nájde miesto. Milí priatelia, nech už budete dnes večer spinkať s kýmkoľvek. V každom prípade vám prajem dobrú noc, pekné sny a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre. Do stredu.